Vyzerá, všetky vyzrušia v robote. A čo utekajte? Netreba utekať. Sme svedkovia. Policajná brutalita. Tu som záber. Tak nás chmatli do auta, tak toto akože spôsobili zranenie. Vôbec, že sa ma dotkli. Bola som na polícii. Čo sa stalo? Prišla som podporiť Roba Bačinského do parlamentných volieb. Mali sme pred 2 týždňami v piatok v relácii Pekný deň s Adrianou Krajníkovou aj rozhovor, takže odporúčam si ho pozrieť. Ja som počula, že má veľmi vysokú sledovanosť. No a dneska mal tu so svojimi priaznivcami stretnutie. Ja som dorazila tak trošičku neskôr, lebo som mala nejaké iné ešte veci, tak som prišla asi okolo 2:30 a stáli sme pri divadle. Do toho išiel pochod homosexuálov a zjavne tu dochádzalo k nejakým asi aj potýčkam alebo s nejakým provokatérom, incidentom. Nevidela som nič, len situácia bola taká, čo sa ale teda stalo. Zrazu som si všimla, keď som sa rozprávala v takom hĺčiku s Robom a ešte so pár ľuďmi, že 2 panie stáli pred vchodom divadla, teda na schodoch, čiže boli v takej vyššej polohe ako teda ostatní a fotili to. No a potom jedna z nich zišla nižšie, tak ja som k nej podišla a som sa jej pýtala, že v ktorých novinách to bude. A ešte mne už bolo jasné, kto sú, tak tie ženské, tak som ešte s ňou zavtipkovala, že teda či ma fotila, či dobrá fotka bude. Tak ona na to podala, že nie, nebude to v žiadnych novinách. V tom momente ona ani nevie, čo mi odpovedala. Tak v tom momente mne už bolo jasné, kto sú tie 2 panie. Takže ešte som sa aj 3-krát spýtala teda na tie noviny, že kde to bude. Ona určite nie. Takže ja som z nej vyťažila to, čo som chcela vyťažiť. A na to sa oni išli teda smerom po jej ľavej ruke, zišli dole schodmi. No ja som prišla ku nej, ja som jej vrávala, ešte raz sa vás pýtam, keď ste ma odfotili, tak tú fotku vymažte, keď nie, tak sa proste smiala, tak všelijak, hovorím, no fajn, tak zjavne ma fotila to bez debaty. Hovorím, dobre, tak vy ste ma fotili, teraz odfotím si ja vás. A ona spanikárila v tom momente, že v žiadnom prípade. Tak som jej povedala, že vy ste fotili mňa, ja vás, nebude sa o tom baviť, tak som si ju odfotila. Absolútne spanikárila a podišla k tej svojej kolegyni, alebo nejak tak. Ja som sa otočila potom už smerom znova k Robovi a na to ona za mnou vyslovene dobehla a mi hovorí, legitimujte sa. Takže moje predtuchy sa potvrdili, hovorím, že na základe čoho sa mám legitimovať. Ona mi to nebude vysvetľovať, nech sa legitimujem. Hovorím, to nemyslí vážne, že toto hovorím mne. A ona, že áno, a že nech sa legitimujem. Tak som mi povedala, že ja nemám povedca, čo som spáchala. Takže to mi ona nebude vysvetľovať, legitimovať sa. Na to som sa už otočila bez ďalšieho komentára a som išla, teda podišla som k Robovi, som mu povedala, čo sa stalo. No a na to tá pani, ktorú mám cvaknutú, odišla znova na druhú stranu chodníka, teda jedna ostala na jednej strane hlavnej, druhá prešla na druhú. A tá, teda, ktorú som fotila, tak vytiahla telefón a začala na tej druhej strane, niekde v úrovni, ja neviem, DMK, telefonovať, zjavne niečo zisťovala. A po chvíli, po nejakých 10 minútach, prišiel za mnou policajt, my sme si medzi tým sadli s Robertom a s jeho známymi a prišiel ku mne policajt, ktorý ma vyzval na predloženie občianskeho preukazu. Ja som sa ho spýtala, na základe čoho. Najprv tam niečo uhýbal a hovorím, že nie, keď mi nepoviete dôvod, ja nemám sa vám legitimovať. Hovorím, že na základe čoho teda služobnú úlohu plníte. Niečo potom znova, sa neviem, čo sa s niekým radila, alebo ako, a z neho vyšlo potom, že podobám sa na podozrivú osobu, že je pátranie a podobám sa na podozrivú osobu, ktorá je v pátraní. A hovorím to snáď, akože nemyslíte tento dôvod vážne. No a tuto začalo celé, takže nech sa legitimujem, že teraz ešte raz som sa ospýtala na základe čoho, že sa podobám na podozrivú osobu.
Ja som následne začala to natáčať, zverejním to a on mi teda vravel, že keď sa nelegitimujem, že ma predvedie. On vie, čo robí, tak keď mi povie riaden dôvod, pretože pýtala som sa ho potom na teda aká patracia akcia je vyhlásená. Samozrejme k tomu sa už nechcel vyjadrovať, on mi to nie je povinný vysvetľovať a podobne. No ono je to také, sú patracie akcie, tie tiež majú teda nejaký svoj režim. To je nie len tak, že idete po ulici a teda niekto vás zastaví a legitimujte sa, lebo sa podobáte na niekoho, v kokom je pátranie. Takto by sme vedeli zneužívať právomoc verejného činiteľa od rána do večera. No a dotyčný ju zneužil. V policajnej uniforme klamal, vymýšľal si, možno, že mal od svojho vedenia, zjavne tá pani blondína niekde telefonovala a asi mal možno on pokyn od niekoho iného, že má ma legitimovať, že sa podobám na nejakú osobu, ktorá je v pátraní. Bolo tu ináč kopec ľudí, ktorí so mnou sedeli, mal postupovať tým spôsobom, že teda keď ja som sa odmietla legitimovať, mohol požiadať teda aj ostatných, či vedia moju totožnosť overiť, teda potvrdiť, avšak to neurobil. Povedal to, že zavolá hliadku a budem predvedená a znova nech sa legitimujem. A takto to išlo do kolečka. Ja som s ním už prestala potom komunikovať, prestala som to aj nahrávať. Prešlo možno nejakých 10-15 minút, on sa postavil na kraj na vozovku, na cyklistickú dráhu, ktorú je tu na hlavnej a do toho prišlo, po nejakých 10-15 minútach prišli jeho kolegovia asi 3 alebo 4 a nejakých tiež 10-15 minút stáli a sa rozprávali. Ja už som si myslela, že to nechali tak, zjavne ešte si preverovali, či majú do toho útoku, lebo bol to útok proti mojim ľudským právam, keď sa budem vyjadrovať v právnom režime, v právnom slovníku. Takže zjavne ešte to nejak konzultovali, takže bola som tak podozrivá na nejakú osobu v pátraní, že odišli, v hľúčiku sa niečo dohadovali, ja som teraz sedela, medzi tým mohla som vstať, mohla som odísť, mohla som robiť čokoľvek, nemala som dôvod. Tak ako oni, tak aj ja všetci sme vedeli, že ja sa nepodobám na žiadnu osobu, ktorá je v pátraní a jednoducho tento dôvod som mysleli, pretože tá blondína chcela vedieť, kto som. Na to po nejakých tých 15-12 minútach asi sa už doradili, tak prišli ku mne všetci, majstri, polície, s tým, že ešte raz ma vyzývajú a znova to teda išlo dookola a znova ma vyzývajú na legitimovanie sa. A keď nie, tak budem predvedená. Pretože sa podobám na osobu, po ktorej je pátranie. Znova, nespýtali sa nikoho, kto okolo mňa sedí, či ma vie legitimovať. A teda bez toho použili voči mne násilie. A už ma nenasili, uvidíte to na videu, schmatli ma, odviedli ma, medzi tým prišlo policajné auto, odviedli ma, natlačili ma do toho policajného auta. Toto mi spôsobili, ak ma chytal za ruku, hlavu mi zatlačil. Len na margo tomu, že po Slovensku je strašne veľa migrantov po parku, kde tade a zjavne asi bolo treba mňa natlačiť. Nie niekoho iného a vyviezť ho skadiaľ prišiel. No a odviedli ma na políciu. V aute chcela som si zatelefonovať, nedovolil mi, vyslovene boli agresívni voči mne, ako keby som bola nejakým nebezpečným páchateľom. A teda takto ma predviedli na Alinciho, pardon, čo to je tu? Na polícia. Na Pribinovu. No a po vstupe teda sme vystúpili z auta, išla tá policajtka a raz, dvaja policajti, teda traja boli dokopy. Po vstupe, ako sme vošli do budovy, v aute teda po celý čas, že nesmiem natáčať, lebo je to režimové pracovisko a tak ďalej. Oni sú pri výkone služby a robili so mnou úkon, takže ja mám právo natáčať si služobný úkon a o to viac, keď ho robia so mnou samou.
Takže vošli sme dovnútra do budovy a už pri vchode policajt službu konajúci. Dobrý deň, pani Krajníková. A tak hovorím policajtom, teda už viete, kto som. Nevadí. Doklady. Hovorím, spýtajte sa kolegu. Už tieto veci som začala nahrávať, bránili mi v tom, aby som spustila nahrávanie, ale nejak sa mi to teda podarilo. Ale nie, to až neskôr. Najprv ešte, čo sa stalo. Potom, čo sme vošli, už ma spoznal policajt, službu konajúci, ma odviedli do miestnosti, ktoré keď otvorili dvere, tak bol tam gater. Gater to je vlastne väznicia, keď sa vypočúvajú väzni, tak sú nebezpečne sa dajú za ten gater. V našom slangu, teda máte časť miestnosti, ktorá je oddelená mrežami. A my keď sme vošli do tej miestnosti, to celé pracovisko bolo veľmi, nie je to príjemné, je to iná vec, keď tam prídete ako advokát so svojím klientom a je to niečo iné, keď tam vás predvedú policajti. Všetci traja sa nado mňa teda postavili, aj tá policajtka, aj tí dvaja, a začali na mňa tlačiť, aby som teda, že idú vykonávať úkon overenia. Znova som sa ich pýtala na základe akého dôvodu, na koho sa podobám. Chcem vedieť, na koho sa podobám a sa ma potom pýtajte, či to som ja. Oni teda podľa nich nebol nič povinný vysvetľovať, začali byť tak agresívni a sa približovať ku mne. 25 rokov pomaly robím túto advokátsku prax a robím trestné právo. Ja som toto nezažila s zločincami a skutočne som mala obavu z ich približovania sa ku mne. Tak som požiadala policajtku, že chcem ísť na toaletu. Potrebujem ísť na toaletu. No tak samozrejme, že na toaletu môžem. Medzi tým, ako ja som potrebovala z tej miestnosti vypadnúť. Ja by som tu nesedela teraz, to vám garantujem. A ja som potrebovala akýmkoľvek spôsobom sa z tej miestnosti dostať von. Znova vravím, robím trestné veci, skoro 25 rokov. Bol to taký pocit, ktorý veľmi skľúčujúci, pretože keďže robím tie veci, ja viem, čo sú schopní, poznám tie techniky, viem ako, a keď by som vám všetko rozprávala, čo viem ja, tak by ste vonku nešli a by ste ani políciu obchádzali, pretože sú to naozaj veci, ktoré nie sú srandou. Takže keďže ja poznám ich taktiky, poznám, čo sú schopní, viem, ako sa to robí, tak mi nebolo jedno v tej miestnosti malej, kde som nemohla si ani nič nahrať, nemohla som žiaden dôkaz mať o tom, čo sa deje. A ten gater som tam videla. Ten som stála pri ňom takto. Takže ja už som videla, ako ten gater pomaličky otvárajú. Teda podarilo sa mi výjsť zvonku s tým, že ideme na vecku, ako náhle som už bola na chodbe, ja som doslova utiekla znova do vestibulu, tá policajtka ma naháňala. A som rýchlým svižným tempom, tak neutekala som, ale svižným tempom som to dala na tú vrátnicu a znova som požiadala službu konajúceho, aby povedal, kto som. Lebo aj to je spôsob overenia. A on začal, mám to celé natočené, budete to počuť, on začal teda vymýšľať, už ako keby popierať, že teda on nevie, či som to ja. Je to chlap, ten policajt, ktorý sa minulo niekomu dával do role, že keď boli tie covidové šikany, tak on jediný z polície ľudí nebuzeroval a práve, že on ma nepustil ku klientovi, ktorého zobrali s rúškom. Proste sú to majstri podlosti a zákernosti a zbabelstva. No takže ja som bola už teda znova v tom vestibule, znova pri tom vstupnom okienku. A policajti dookola svoje, teda, že aby som sa legitimovala a ja znova svoje, na základe čoho. A už som ich požiadala, nech mi oznámia teda, na koho sa podobám a nech sa ma spýtajú, či som to ja. Tam niekde začneme. Lebo ak je po niekom pátranie, tak v prvom rade prídete za osobou, samozrejme legitimujete, prípadne keď sa vám odmiete legitimovať, postupujete v zmysle zákona, ale ak sa vás opýta na to, teda kto som, na koho sa mám podobať ako ja, je povinný vám to oznámiť. Pretože osoba, ktorá je v pátraní, nie je tajná osoba. Tú osobu, ak by vám možno povedala meno, poviete, a však vedia, poznáme, tu sedí za rohom. Čiže ešte raz. Ak som sa od momentu spýtala policajta, nech mi označí tú osobu, na ktorú sa podobám, tak bol povinný mi to oznámiť a tam sme mali aj začať. Takže na to prišli
O tom bol ten rozhovor v tom vestibule, budete to počuť. Na to prišli ďalší policajti, vošli do budovy, zjavne z nejakej teda inej služobnej úlohy, menili si kľúče a po nich prišla ďalšia hliadka a v nej môj policajt Šuc, ktorý mi chodil vybuchávať na dvere, takto mi doručoval, pretože nevedel doručiť zákonným spôsobom, alebo nechcel, alebo nebol schopný, už neviem, tak chodil ma obťažovať domov. A ako náhle vošiel a ma zbadali, no spontánna reakcia. A pani Krajníková, a neviem, dobrý deň, alebo vy ste to, alebo neviem čo. A ja som na to povedala policajtom, no druhýkrát som uverená, v tom momente ma púšťajte von. Oni na to ešte priniesli potom zo zadu nejaký papier vytlačený, pýtali sa ma, či som to ja a tak ďalej. Hovorím, už ma 2 policajti uverili, tak odchádzam. Ja už vám nie som schopná ďalej hovoriť. A na to mi policajt povedal, tak teda keď sa nechcem legitimovať, tak budem 12 hodín zaistená. A keďže viem, čoho sú schopní, znova opakujem, tak v tom momente som žiadala, totiž to ono, ja som žiadala advokáta už aj keď som prišla. Ale aj po tomto, keď mi to oznámil, som žiadala teda znova advokáta a žiadala som po tomto oznáme, aby volali dozorujúceho prokurátora. Pretože zadržali už 12 hodín nie je sranda. Začali, tu som videla, že už sa zľakli. A ešte neviem, budete to počuť, ktorý z nich povedal, že nie je potrebné volať na prokurátora. Akože ja tvrdím, že je potrebné, pretože ja tvrdím, že ma obmedzujete na osobnej slobode. V rozpore s zákonom žiadam, prokurátor mal toho službu, aby dozoroval nad dodržiavaním zákona. Takže ja som si žiadala prokurátora, aby prišiel k tomuto úkonu. Už videli policajti, že je zlé, že asi niečo nie je v poriadku, čo robia, tak samozrejme, že začali trošičku cúvať a ešte tam bol jeden taký detail, ktorý keď som požiadala políciu, aby mi presne kvalifikovala a označila teda tú služobnú úlohu, teda podľa čoho ma legitimujú, tak povedal paragraf 18 zákona o policajnom zbore, hovorím, že fajn, a teraz mi označte ten služobný zákrok, tú služobnú úlohu, v rámci teda ktorej ma legitimujete. On nie je povinný plniť žiadnu služobnú úlohu, keď ma legitimuje. No a tu je dosť vážny problém, pretože naopak on je povinný označiť aj právnou kvalifikáciou, aj paragrafom, keď si žiadam. A nie sú splnené podmienky zákona. Pri tomto zaistení ma tu pri stole robili voči mne služobný zákrok o obmedzení osobnej slobody. V tom momente ma mali poučiť o mojich základných právach, procesných právach, neurobili to. Ja si to ešte rozoberiem viac na drobné, čo sa stalo, a rozhodne budem to ďalej riešiť. No, keďže už videli, že je zlé a ja som trvala na privolaní prokurátora, zrazu odišli znova do tej svojej miestnosti, za nami ten policajt, ktorý bol ten službu konajúci na útvare, a vošli tam ešte nejakí ďalší a po krátkej chvíli vyšli vonku s tým, že ste overená, môžete odísť. Zrazu som overená. Keď som chcela volať prokurátora, tak v tom už som v momente bola overená. Pozriete si a budete počuť, čo sa stalo. Toto celé mám natočené a na zvukom zázname. Totiž to, keď sme vchádzali do budovy a chcela som si zapnúť nahrávanie, vytrhoval mi moje technické zariadenie z ruky, iPad, a mám tam služobné veci, takže by bolo veľmi vážne, ak by mi túto vec boli zobrali. A ešte jedna vec. Keď som im vravela, že si chcem volať advokáta, tak som si zobrala telefón a išla som si hľadať číslo, teda rýchlo som lovila, sobota je, viem kolegovia, ktorý kde je, čiže skutočne som mala nikoho chuť zavolať, ale najprv som požiadala policajta, aby mi zabezpečil advokáta. Ignoroval to. Policajt službu konajúci to ignoroval, dokonca policajtka mi vravela, a ona určite, a teda neviem, či ešte aj ďalší, že nepotrebujeme tohto žiadneho advokáta. Ideme ďalej. A teda išla som si volať, pozrieť do zoznamu svojich kolegov, a policajt sa mi postavil za chrbát. Som ho požiadala a potrebovala som si pinko dať pri otváraní telefónu. Tak sa postavil tak, že videl do môjho telefónu, hovorím, poďte prosím vás nabok, chcem si dať pinko. Nie, on sa bude pozerať. A stále sa na mňa tlačil a tlačil, nevedela som bez tohoto pinko dať, aby ho nebol videl. To je niečo hrozné.
Dneska títo policajti zneužili právomoc verejného činiteľa. Ja to celé podrobne rozpíšem a určite vyvodím z toho dôsledky. A Schulz, ten policajt Schulz, ešte bol tak drzý a arogantný, no ale nech sa nevyhrážam ja svojimi, ale už sa 2 roky vyhrážam, hovorím, že áno, len ten deň príde, vážený Schulz. Takže len si trošku počkajte, kým sa tu na situácia skľudní a ja dodávam a dopíšem niektoré veci, niektoré analýzy, rozhovory a budem mať už priestor na to, aby som riešila aj skutočne tieto veci, ktoré sa stali, pretože práve to, a to je to, o čom hovorím, tieto veci nie sú vysporiadané. Pokiaľ nebudú vysporiadané, toto sa bude vážne diať. Ak si dovolili, oni vedeli, že som advokát, už to museli vedieť, už keď sa v Húčiku bavili, oni už museli tušiť, kto som. Veľmi dobre to vedeli, veľmi dobre. V konečnom dôsledku, ja som sa im, Robo, keď sme tu sedeli, ja som sa im nakoniec povedala, kto som, však hovorím, volám Adriana Krajníková. Ani to mi nestačilo. V tom momente sa mali spýtať ostatných, či som to ja. A zjavne meno Adriana Krajníková patraní nebolo. To sa s vami stavím o 10 miliónov eur. Dobre? Takže, počuli moje meno. Napriek tomu ma zobrali. Počuli moje meno, nespýtali sa okolia, či som to ja. Napriek tomu ma násilím zobrali. Takto ma zranili. Držali ma obmedzenú na osobnej slobode na policii a overovali totožnosť. Overili ju potom, čo policajt povedal, čo druhýkrát policajt povedal a bola som zatvorená už v miestnosti, kde je gater. A ak by som nebola, zachovala istú duchaprítomnosť a nebola to, čo som robila, bola by som tam ostala a neviem, čo bolo ďalej. Toto musí skončiť, vážený pán Žilinka. Ja vám pošlem to trestné oznámenie a verím, že nebude to zvolná sťažnosť na policajtov, pretože to nie je sťažný postup. To je trestné oznámenie na ich zneužívanie právomoci verejného činiteľa. A ešte sa stalo aj to, že som tam oznámila, že chcem podať teda trestné oznámenie, tak mi povedal, že a teraz počúvajte, mi povedal, že ako zaistená nemôžem podať trestné oznámenie. Tí policajti musia byť riadni hlupáci, pretože znova opakujem, nie je to o mne, je to o mojej profesii. Vedeli, že majú už dočinenia s advokátom. Vedeli, a už trošku to je o mne s ktorým advokátom, on napriek tomu povie Krajníkovej, že keď je zaistená, tak nemôže podať trestné oznámenie. No tak fajn. Takže odopreli mi moje základné právo podať trestné oznámenie voči ich nezákonnému postupu. A tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Vypočujem si teda celú nahrávku, zverejním ju a budeme to teda celé verejne sledovať, čo sa z nej bude diať, pretože to, čo povedal Schulz na konci, že vyrážate viac ako 2 roky a dáte s tým povole, tak fajn. Takže teraz to začne. Zdravím vás všetkých, pozrite si.